Naryť, naryť! To nebolo naryť! Nebolo naryť! Žádný peněvný! No a čo? Naryť! Naryť ti som! Ale tak, že riadne naryť, chytí si nohy vo vzduchu, tak! Ako naryť! Rozbehni sa! No. Zas nebolo naryť! Nerozbehneš! Keď sa nerozbehneš, nebudeš vedieť, musíš sa rozbehneť a vo vzduchu. Všetko, všetko nohou dopredu, vieš, ale prečo sa rozbehnúť a... Zase na nohy. Nebolo naryť. Ale naryť musí byť prvá, ani nohy. Rozbehni sa riadne a ryť a hľadá také zdu. To ako to je boleť. Choj už. To už ako môže boleť, idiot. Choj už. Jedno. Hneď rytný článok vybitý. Choj už. Ty už máš. Rytný článok, akumulátor v ryti. Hej, nevie ani vyliezť. To je chromý. Ja som vyliezol za 100 kilami hore a ty nevieš vyliezť. Opiči, jak mali. Pozri sa, fuči, debil. Nevie vyliezť, no vidie, to sa boh. Vyšvihni sa hore, debil, ni? Spoukla, tam spadne rovno do diery, vieš. Tam nie je taký betón, alebo dačo poti. To všetko sú gumy. Tam dole sú kamionové a na nich sú osobné. Aha. Ešte vie. To je kokot. Nevieš, nevie tam. A na, to všetko je na trávi. Ja. Ináč tuto, keby bol ešte taký jeden stĺp tam, tak tuto vieš, prírodne prístrešok spravia tu kamiony, by mohli dobre ísť. No skáč, skáč! Riťaž! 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 Kde už Riťaž? Skoč! Do tej veľkej kamionovej! No! No! Skoč! Á, zasratý! Jaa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